a s touto energiou môžeme pracovať. A teraz, z mojej osobnej skúsenosti je to, že kedykoľvek som mal v živote nejaký struggle, nejaké prekážky, nejaké problémy, cítil som málo energie, cítil som, že na mne niečo sedí, niečo ma blokuje, alebo že veci nejdú s ľahkosťou a prišiel som k tomuto cvičeniu, tak sa mi osobne vždy všetko začalo dariť, alebo zase sa rozprúdilo. Niekedy som volím samozrejme iný prístup, ale s týmto prístupom, ktorý vám teraz ukážem, mám vždy zatiaľ, zaklopem si, 100% účinnosť. Keď vám prídu zase otázky, kedy robiť, a ako často, neanalizujte to zase toľko. Proste zapáči sa vám to, budete s tým fajn, tak to môžete brať ako napríklad, že rané naštartovanie vašej energie. Ako som už povedal, nejdeme ťahať zo zeme energiu ani z vrchu, ideme pracovať s energiou v tele, ideme ju rozprúdiť, pretože tú energiu máte a my ju ideme rozhýbať. A budeme ju hýbať tak, aby sa ako keby obtáčala okolo vás alebo vo vás. Každý to bude vnímať inak. Ak to obtáčanie energie, ten pohyb energie vo vás, ak bude narastať, tak on bude na seba ako keby nabalovať ďalšiu a vytvárať ďalšiu. A potom ju budete možno vnímať aj od tela ďalej. Dobre, ako to teda funguje? Normálne si sadnete teraz, kto nesedíte, dajte si pauzu, choďte si sadnúť. Toto teločko mám veľmi rád. Už mám veľkú svalovicu. Sadnete si. Nohy môžete mať na zemi, nemusíte. Ešte poviem takto. Ja vnímam energiu v tele veľmi. Čiže pre mňa je to prirodzené. A potom je treba si uvedomiť, že určite niekto to dokáže vnímať ešte viacej, že existuje nejaká stupnica, povedzme od 1 do 10 a keď je to jednotka, tak niekto to necíti vôbec, keď je to desina, tak úplne na maximum. Takže je normálne, že mnohí z vás, teda všetci, ktorí toto pozeráte a idete vyskúšať, že každý to vnímate inak. Niekto len ako 3, niekto ako 7, to je jedno. Tá schopnosť vnímania tej energie vám bude narastať s tým, ako často to budete robiť. To je to isté, ako teraz si zmyslíte, že začnete hrať tenis, tak vám to prvé razy vôbec nepôjde. Budete mať pocit, že ste úplne ľaví. Ale niekto začne a pôjde mu to hneď na prvom tréningu alebo na prvej hre. Mu to pôjde relatívne dobre. Čiže ako so všetkým v živote. Hneď sa nevzdávať, hneď nelamentovať s hlavou, nepísať hneď, no ale vieš, ja to necítim, čo mám robiť. Praktizovať. Voilà. To je ale záhada, že? Wow, praktizovať. Kto by to bol povedal? Takže, to cvičenie nie je ťažké. Ako dlho ho robiť? Viem, že to obkecam, ale chcem vám dať nejaké informácie. Ako dlho ho robiť? No, tak napríklad, ja sa s týmto cvičením hrám v poslednej dobe viacej, ale teraz to nebolo z dôvodu, že by mi niečo nešlo, ale z dôvodu, že ma to začalo lákať, lebo to má rôzne stupne a úrovne a potom sa s tým dá ísť ďalej a hlbšie. Dá sa tam potom pracovať s rôznymi úrovňami, vie sa to prenášať aj do nejakej tej astrálnej roviny, vie sa s tým lepšie pracovať aj s vašim tretím okom, ale to nie je o čom chcem točiť, to iba, že teraz sa s tým hrám viacej a včera som to cvičenie robil 20 minút, čo bežne som nikdy nerobieval. Včera sa mi až veľmi príjemne z toho točila hlava, normálne zvláštny stav som dostal, ale bežne toto cvičenie robím že minútku, ako napríklad ja to beriem tak, že ako napríklad, keď dlhšie sedíte alebo ráno vstanete, tak je veľmi príjemné sa tak ponaťahovať, že tak vystrať ruky a si tak, viete, tak trošku akože ponaťahovať sa, pomrmlať si, a ideálne by také ponaťahovanie potom malo také, že trošku si ponaťahujete hlavu, rozhýbete, trošku sa rozhýbete, aspoň takú minútku, keď ráno vstanete z postele. Takže ja to vnímam rovnako, že počas dňa
si tú energiu rozprúdim v tele a párkrát to urobím, pár takých koliečok. Takže to bolo k tomu, že ako dlho alebo ako často. Ako vám bude príjemné. Dôležité veci vyskúšať, hneď ich nezavrhnúť. Takže, začínam a ešte dôležitá vec, to bol pre mňa veľká zmena v vnímaní týchto záležitostí, je, že nejdeme teraz energiu vo svojom tele niekde presúvať, my ideme, ak to povedal po slovensky, naznačovať, kade by mohla ísť. My ju ideme ako keby navádzať a ona to bude nasledovať. Ja som včera, tá energia sa ťahá po zadnej časti tela, od spodu, od vášho perinea, ako máte pohlavné orgány, tak medzi vašim konečníkom, medzi vašim pohlavným orgánom, tá hrádza, alebo také niečo, tak odtiaľ, to je prvá čakra. Odtiaľ to budeme ťahať po chrbtici alebo po zadnej strane tela, hore až do hlavy a sem dopredu. Čiže prejdeme s ňou sem dopredu s nádychom, no s výdychom ju pustíme pomaličky padať sem, až stečie zase na to miesto. A ide o to, aby sa potom tá energia, aby sme ju rozhýbali, aby sa ona začala obtáčať okolo tela, aby jej to už bolo prírodzené a príjemné. Niečo ako napríklad vidíte potôčik, riečku a vidíte mlyn na vodu. Také koleso, ktoré keď je vo vode, sa točí. Viete si to predstaviť, že? A potom môže vyhadzovať vodu alebo točí mlynom. No a keby tam to veľké koleso, ten mlyn, keby tam to koleso, ktoré sa roztočí, keď je vo vode, ktorá prúdi. Keď ho tam len položíte na 10 sekúnd, tak s tým roztočíte, dáte ho preč a už sa zase nehýbe, už sa zase netočí. Ale ak ho tam dáte, že trošku nadlhšie, necháte ho tam, tak sa bude ďalej točiť. Veľmi blbá metafora, nepovedal som ju. Ale chápete, že ono keď sa to roztočí, tak ono to naberie takú zotrvačnosť. Tak sama sa tá energia potom bude prirodzene bude prúdiť vašim telom. Vaše čakry sa ako keby rozprúdia, rozenergizujú, budú živšie. No, takže vy túto energiu budete len navádzať. A včera, keď som to robil, tak som už normálne, bolo to úžasné. Toto je akože môj chrbát. A ja som išiel tým môjim vnútorným zrakom alebo pozornosťou zo spodu hore. Ak som išiel, tak som už necítil, že tú energiu ak tak jemne nejak možno nasleduje, ale ja som išiel takto a tá energia išla možno, že 5 cm za mnou a ja som ju cítil takto. Normálne, ak sa mi šúchala v tele hore. No to bol úžasný zážitok. Dobre, takže sadnete si. Môžete, nemusíte zavrieť oči. Ja ich zavreté nemám to zapotreby pri tomto. Teraz si uvedomíte spodnú časť vášho tela, nie nohy, ale proste spodok pánvy. Zameriate pozornosť, máte vydýchnuté plúca a teraz s pomalým, dlhým nádychom nosom, ktorý bude takto, tak si budete predstavovať, alebo ešte inak. Vezmite si ľavú ruku, dajte ju pred seba, alebo pravú, to je jedno. Pozrite sa na dlaň a vnímajte vaše prsty, vašu dlaň. Vnímajte to. A cítite tamto miesto. No, vaša pozornosť tam prejde. Hej, a rovnako viete teraz veľmi rýchlo presunúť pozornosť do vašich chodidiel alebo do jedného z chodidla. Vnímajte vaše ľavé chodidlo napríklad. Vnímam ho a cítim také jemné mravčenie. Niečo ako keď vám strpne noha alebo ruka, tak 1/10 z toho. Úplne máličko. Alebo ešte menej. Hej, cítite tam tú existenciu toho. A teraz viete prejsť napríklad, že dáte si ľavú a pravú ruku, viete prejsť z ľavej do pravej. Do ľavej
do pravej, do ľavej, do pravej, do ľavej, do pravej. Keď máte v tom prax, tak to viete hneď, rýchlo. Keď v tom prax nemáte, tak je normálne, že vám trvá sa na tú ruku pozerať až napríklad minútu, aby ste to začali cítiť. Späť k cvičeniu. Takže teraz túto pozornosť presuniete dole do vašej panvy a s nádychom, nosom, počas toho, ak bude ten nádych trvať, presúvate tú vašu pozornosť po vašej chrbtici, alebo po vašom chrbate, alebo po vašej zadnej časti tela, pomaličky hore až cez krk, až sem do hlavy. Potom tu prídete, zadržíte na 2 sekundy nádych a s výdychom nechajte tú energiu klesať po vašom tele. Dole do tej panvy, normálne. A je normálne, že prvých 5 nádychov to ide ťažšie. Vždy to ide ťažšie. Trošku prvých 5 nádychov, no sa to potom rozhýbava. Normálne prvé nádychy môžete mať pocit, že tá energia vás nasledovala iba do polovice chrbtice. To je v poriadku. Vy to potrebujete rozhýbať, rozprúdiť. A to je celé. To je celé. Budete cítiť mnohí z vás viac energie v tele, budete sa cítiť živší a ako som povedal, ja to niekedy nazývam manifestačnou energiou, pretože práve to vám pomáha lepšie vnímať vaše telo, lepšie vnímať vaše pocity a mať taký ten vyšší energetický tónus, ktorý naozaj má veľký potenciál v živote riešiť iné veci a priťahovať k sebe iné situácie, pretože máte iný pocit, vysielate inú energiu. Chcel som vám teraz povedať, že ak máte nejaké otázky, môžete sa opýtať, ale vlastne toto je video. Ja som si zmanifestoval teraz nedávno video rozhovor podcast v startedup.sk. Vyberal som si v hlave nejaké médium a spomenul som si, že kedysi tam so mnou spravili nejaký rozhovor vo forme článku, čo som si vtedy želal. Takže